Sláva i vojky, a potom by Ježiš Kristus. Na veky amen. Drahí bratia, drahé sestry, vítam vás na dnešnej biblickej škole. Budeme dnes brať ďalej. Človek zhrešil, človek sa rozhodol opustiť Boha a Boh zosial potopu. O tom sme hovorili minule. Hovorili sme o tom, ako si Boh znova po potope obnovuje alebo teda znova požehnáva človeka. A skončili sme tým, ako sme hovorili, že Boh hovoril, že už nikdy viac neprekľaje zem, lebo zmyšlenie ľudského srdca je zlé už od detstva, už od počiatku, a že toto nebude mať následok na to, prepáčte, a že tento hriech človeka nebude mať dopad, alebo teda, že už hriech nebude výsledkom tohto hriechu, už nebude to, že Boh zahubí celé ľudstvo, lebo posledný verš, ktorý sme si rozoberali, hovorí práve o tom, že dokiaľ bude trvať seba, žatva, chlada, teplo, leto a zima, deň a noc, už nikdy viac neprestanú, tak dovtedy bude trvať to, že Boh nepobije všetko živé, čo je na zemi. Dneska budeme ďalej pokračovať v rozprávaní, alebo teda dneska si budeme rozoberať možno tak troška podrobnejšie 9. kapitolu knihy Genesis, kde sa hovorí o viacerých veľmi dôležitých veciach. Tým prvým je to, že celá táto kapitola začína Božím požehnaním. Boh požehnal Noema a jeho synov a povedal im, buďte plodní, množte sa a naplňte zem. Už som minule vysvetľoval, ja to len pripomínam teraz, že môžeme vnímať takú určitú paralelu medzi Noémom a medzi Adamom. Na jednej strane Adam, ktorý sa rozhodol Božie prikázania porušiť a predsa sa stal otcom všetkých žijúcich, ale tento hriech jeho, ktorý on spáchal a ktorý spáchali spolu s Evou, ten dedičný hriech, alebo ten, ktorý my voláme dedičný hriech, mal dopad na to potomstvo práve v tom zmysle slova, že celé potomstvo a človek a ľudstvo ako také sa stále viac a viac ponaralo do hriechu, čo bolo akýmsi predpokladom alebo čo bolo takým základným rámcom pre potopu, ktorú Boh zosiela. A preto, keď aj potopu chápeme ako nové utváranie sveta alebo akoby nový začiatok, dalo by sa povedať, že môžeme vidieť takú veľmi, veľmi podobnú paralelu, či už pri tých 7 dňoch, kedy Noé vypúšťa tú holubicu a krkavca, môžeme vnímať určité symboliky, ktoré sa veľmi prepájajú, tak práve táto potopa a to, čo po nej nasleduje, je novým stvorením. Aj mnohí cirkevní otcovia práve toto nazývajú akoby novým stvorením. A do tohto stvorenia znova prichádza Božie požehnanie. Pamätáme si, ako Boh povedal Adamovi, buďte plodní, množte sa, naplňte zem. A práve to isté on opakuje Noémovi. Pričom, a tak prirodzene sa to ukazuje práve v druhom verši, pričom vie veľmi dobre, že toto požehnanie je účinné práve preto, lebo aj keď zmyšlenie ľudského srdca je zlé, tento hriech bude mať následok v podobe strachu a v podobe násilia, ktoré bude panovať medzi človekom a zvieratami alebo medzi prírodou a dalo by sa povedať, že aj medzi ľuďmi navzájom, tak práve toto požehnanie je veľmi dôležité z tohto pohľadu, že keď nový začiatok je celá situácia, ktorá nastala po potope, tak môžeme vnímať, že Boh začína novú kapitolu dejín spásy práve svojim požehnaním. Nezačína stvorením, lebo svet už bol stvorený, ale opakuje to svojim požehnaním. Avšak z tohto požehnania vyplýva aj prirodzený dôsledok hriechu, ktorým je strach, lebo nie druhý verš hovorí o tom, že strach a hrôza z vás nech padne na všetky plazy zvieratá zeme, na všetko nebeské vtáctvo, na všetko, čo sa plazí po zemi a na všetky morské ryby. Všetky vám dávam do rúk.
vidíme na jednej strane, že hriech plodí násilie. Hovorili sme si o tom, keď si spomínate príbehu o Lamechovi, ako Lamech hovorí o tom, že bude pomstený 77 krát, a ako to násilie a ten hriech, ktorý Kain spáchal, sa reťazí tým, že sa aj znásobuje. A dalo by sa povedať, že rovnako to bude aj po potope sveta. A keďže hriech má prirodzený následok strach z toho, že človek nekoná to, čo Boh povedal, alebo dalo by sa povedať to, k čomu bol stvorený a povolaný, tak Boh veľmi konkrétne tento strach prenáša na vzťah človeka a prírody, alebo na vzťah človeka a zvierat v prvom rade. Samozrejme, majme na pamäti to, že tento strach je stále následok hriechu. Existuje totiž to v duchovnom živote aj iný strach, ktorému sa hovorí bázeň Božia, a to je Boží dar alebo dar Svätého Ducha, jeden zo siedmých darov, bázeň Božia, ale tá nemá nič spoločné s hriechom. Je to Božia milosť a Boží dar, ktorý zostupuje a formuje srdce človeka, aby nerastlo v pýche, aby si uvedomoval veľkosť Boha vo svojom živote a vedie ho do pokory. Nemá s hriechom nič spoločné, ale ten strach, o ktorom hovoríme v druhom verši 9. kapitoly, má následok v hriechu a v narušených tých vzťahoch, ktoré sa hriechom úplne inak vyvinuli. Hovorili sme o tom, keď si spomínate, znova to tak prepájam, že sme hovorili o tom, že práve hriech narušil vzťahy medzi človekom a Bohom, medzi človekom a prírodou a medzi ľuďmi navzájom. A práve v týchto narušených vzťahoch pramení tento strach a hrôza. Preto aj Boh tomuto hovorí o tom, že tento strach a hrôza nech padne na všetky zvieratá zeme a na všetko nebeské vtáctvo, na všetko, čo sa plazí po zemi, morské ryby a tak ďalej. To, čo je dôležité, všetky vám dávam do rúk. Ako by Boh priamo hovoril to, čo povedal Adamovi, keď hovorí, že ty daj meno zvieratám, ty im urč hranice a ty buď pánom celého tvorstva. Boh znova v Noémových synoch a v Noémovi vidí pánov tvorstva a tomuto človeku je daná vláda nad prírodou. Nie v zmysle slova vlády nad prírodou, akú mal Adam, ale v zmysle slova, že Boh ako svojmu obrazu a podobe, na ktorý je človek stvorený, dáva zvrchovanosť nad celým svetom. Dalo by sa povedať, že človek tu znova vystupuje ako koruna a pán celého stvorenia, alebo teda správca, lepšie povedané, pardon. A to vyplýva práve z tohto záveru veršu, kedy hovorí, že všetko vám dávam do rúk. Čo je dôležité, je znova nasledujúci verš, kedy hovorí o tom, že každý tvor, ktorý žije a hýbe sa, bude vám za pokrm. To vám dávam práve tak, ako zelené byliny. Vieme veľmi dobre, že do potopy, ako hovorí aj Anna Katarína Emerichová, mnohí mystici cirkvi a aj duchovní otcovia cirkvi sa zhodujú na tom, že do potopy človek jedol iba bylinnú potravu. Až po potope človek začína prirodzene vnímať alebo prijímať aj strávu alebo potravu živočíšnu, to znamená meso. A práve tu je akosi prirodzene dané, že všetko, dáva vám všetko do rúk, každý tvor, ktorý sa hýbe, bude vám za pokrm. Dalo by sa povedať, že tu môžeme vnímať to, čo dnes už je akosi tak zaznávané, a to je práve to, že človek skrze tento verš a skrze aj mnohé iné verše môže jesť všetko. A dokonca vnímame to tak, že aj toto je v súčasnom svete už veľmi narušené, lebo vznikajú rôzne druhy tých diet a všaké tie vegánstva, neviem čo všetko, kedy človek sa strani živočíšnej potravy, ale priamo toto by sme mohli povedať, že je proti Božiemu zákonu a proti tomu, čo hovorí Boh, lebo Boh dáva človeku každého tvora, nech mu je za pokrm. Až neskôr budeme počuť o tom, alebo teda Boh určí pri zmluve na Sinaji, pri obnovení tej zmluvy na Sinaji, určí, čo je
vlastne pokrm alebo ktoré zvieratá sú čisté a nečisté. V tejto chvíli Boh dáva všetkých zvieratá človeku za pokrm. Avšak má to jedno obmedzenie. Len nebudete jesť spolu s mesom i jeho dušu, totiž krv. Práve svedkovia Jehovovi sa na tento verš odvolávajú, kedy hovoria o tom, že duša, ktorá je v krvi človeka, sa nemôže jesť. A aj preto majú problém s krvou. Ako chápa tento verš? Semické národy, medzi ktoré patria aj Hebreji a Izraeliti, videli a mali práve to povedomie, že duša človeka je v jeho krvi. Preto aj neskôr bude ustanovené a môžeme to brať tak ako celý odsek, kedy Boh hovorí krv toho, kto prelieva krv človeka, bude človekom preliata, lebo na Boží obraz stvoril Boh človeka. Budem vás brať na zodpovednosť za krv každého z vás. Budem brať na zodpovednosť za ňu každé zviera, aj človeka, aj ľudí medzi sebou budem brať na zodpovednosť za dušu človeka, totiž za krv. Na jednej strane tu môžeme vidieť, ako si zahrnutý príkaz nezabiješ. Na druhej strane ale treba vnímať to, že krv, alebo teda duša človeka, je práve to, čo robí človeka podobným Bohu. Totiž to sme hovorili o tom, že ako otcovia vysvetľujú to stvorenie na Boží obraz a podobu. A práve tam hovoria o tom, že práve táto podoba a obraz človeka je v jeho nesmrteľnej duši. Keďže je tu veľký vplyv semickej kultúry, tak práve toto vysvetľuje to, prečo dá sa povedať, že v starom zákone platí a dá sa povedať, že to aj platí pokiaľ to Ježiš nezruší alebo nenaplní inak svojim milosrdenstvom, ten zákon oko za oko, zub za zub. Totižto celý právny poriadok starého zákona a celé predpisy starého zákona, čo sa týka práva, sa odvíjajú práve od krvi, ktorá je preliata. A za spravodlivú pomstu považuje práve tieto verše, kedy Boh sám hovorí, že bude vás brať na zodpovednosť za krv každého z vás. Krv toho, kto prelieva krv človeka, človekom bude preliata. Z toho pramení aj to neskoršie chápanie celého starého zákona ako zákona, ktorý je navodom možno veľmi tvrdý, veľmi krvavý, by sa dalo povedať, lebo ľudia sa tam zabíjajú, sú tam veľké vojny a veľakrát počujeme o preklínaní, o rôznych iných veciach, ktoré si ako si prirodzene nespájame s Bohom, ale práve v tomto verši môžeme chápať aj všetky predpisy tohto zákona, lebo vieme veľmi dobre, a neskôr to budem hovoriť o tom, keď budeme rozoberať Exodus a zmluvu na Sinaji, že Boh dáva predpisy zákona desatoro a zvyšné predpisy dotvárajú samotní Izraeliti, alebo teda kňazi, ktorí boli v Izraeli. A všetky tie predpisy pramenia práve z tejto kultúry, ktorá sa tak veľmi konkrétne ukazuje aj tu, kedy hovorí, krv človeka, ktorý prelieva krv, bude preliatá človekom. Akoby také završenie tohto všetkého je verš, lebo na Boží obraz stvoril Boh človeka. Akoby také pripomenutie toho, že treba mať stále na pamäti to, že každý človek je stvorený na Boží obraz, a že tento Boží obraz a Božia podoba, ktorá je v človeku, že práve toto robí človeka hodným života. Aj vy buďte plodní, množte sa, rozmáhajte sa a podmaňte si zem. Toľko verš 7, kde sa dá povedať, že sa znova opakuje všetko to, čo Boh kedysi dávno prisľúbil Adamovi. Potom znova Boh prehovára, tu sa dostávame k druhej veľmi dôležitej časti, alebo teda druhému dôležitému odstavcu, ktorý hovorí o tom, že Boh znova hovorí k Noemovi a jeho synom takto. Pozrite, ustanovujem svoju zmluvu s vami a s vašim potomstvom po vás,
a so všetkými živými bytostiami, ktoré sú na zemi. Tu sú s vami, s táctvom a dobytkom so všetkými divými zvieratami, ktoré sú s vami, so všetkým, čo vyšlo z archy a so všetkými zvieratami zeme. Ustanujem svoju zmluvu s vami. Nikdy už nezničia vody potopy všetko živé, nebude už potopa, ktorá by spustošila zem. Aký je rozdiel? Lebo niečo podobné sme mohli vidieť práve vtedy, keď Noé vychádza z korába, Boh príjme obetu, ktorú mu prináša z čistých zvierat a povie, už nikdy viac neprekľajem zem. Tedy to je Božie slovo. Avšak tu už máme dočinenia s niečím, čo sa bude vynúť celým starým zákonom a bude naplnené v Ježišovi Kristovi v novom zákone, a to je práve zmluva. Zmluva, ktorá v hebrejčine sa hovorí berit a má rovnaký slovotvorný základ ako slovo bara, tvoriť. To som troška rozoberal pri stvorení, keď sme rozoberali stvorenie v knihe Genesis. A práve táto zmluva má dopad na stvorenie ako také. Preto Boh hovorí, že ustanovujem svoju zmluvu nielen s vašimi potomkami a po vás, so všetkými živými bytostiami, ale zároveň, a čo je zaujímavé, s vtáctvom, dobytkom, živými, divými zvieratami a so všetkými zvieratami, ktoré vyšli z archy a ktoré žijú na zemi. Tu môžeme vidieť to, že Boh svoju zmluvu nielen ustanovuje, ale znova do nej zahrňa celé stvorenie. Totižto ustanovuje ju, alebo teda uzatvára ju s človekom ako korunou tvorstva, ale zároveň do tejto zmluvy je zahrnuté celé stvorenie. Tak nádherne to potom môžeme vidieť pri takých dvoch dôležitých udalostiach v dejinách spásy, a to je narodenie Ježiša Krista a umučenie Ježiša Krista, kedy aj táto príroda prináša svoje dary, kedy ovečky sú akoby takým znakom vola osov, ktoré sú pri jasliach, sú znakom živočístva, jaskyňa ako znak zeme, alebo teda symbol zeme, akoby dar zeme, ktorý dáva stvoriteľovi, a človek mu dáva matku Máriu. Na druhej strane to vidíme aj pri smrti Ježiša Krista, kedy síce už človek nedokázal prijať túto lásku a pochopiť ju, ale príroda reagovala tak, ako reagovala. Slnko sa zatmelo, skaly pukali, hroby sa otvorili, tela stali. Ako by príroda spoznala to, kto umiera na kríži. Iba človek vo svojej zatvrdnutosti srdca to nechcel vidieť, a preto aj táto zmluva bola znova, alebo teda raz a navždy, uzavretá krvou Ježiša Krista. Celá táto zmluva berit, budeme si ju obnovovať pri Abrahamovi, budeme ju vidieť pri vyvedení z Egypta na vrchu Sinaj, budeme ju vidieť pri Dávidovi, pri kráľoch, budeme ho vidieť pri prorokoch, kedy proroci veľakrát budú zdôrazňovať práve túto zmluvu. Táto zmluva je prvýkrát uzatvorená medzi Bohom a človekom s Noem. Tak nepriamo bola síce s Adamom ustanovená, avšak Adam sa tejto zmluve sprotivil práve tým, že on sám spáchal hriech. U Noého je to inak, lebo Noé do konca svojho života si zachoval svoju vieru. A Boh povedal, toto je znak zmluvy, ktorú ustanovujem pre budúce pokolenia medzi sebou a medzi vami i medzi všetkými živými tvormi, čo sú na zemi. Svoju duhu, svoj oblúk kladiem do oblakov a on bude znakom zmluvy medzi mnou a medzi zemou. Keď zatrasie mračnami, zem sa objaví, mračnami zem a objaví sa duha na oblakoch, rozpomeniem sa na svoju zmluvu, ktorá je medzi mnou a medzi vami i medzi všetkými živými bytostiami každého druhu, a vody sa už nestanú potopov, aby zničili každé telo. Keď bude duha v oblakoch, uvidím ju a rozpomeniem sa na večnú zmluvu, ktorá je medzi Bohom a všetkými živými tvormi
každým telom, ktoré je na zemi. Tu môžeme vidieť práve to, že táto zmluva je medzi Bohom a všetkými živými tvormi, každým telom, ktoré je na zemi. Čo je veľmi dôležité, je to slovo večná. Keď bude duha v oblakoch, uvidím ju a rozpomeniem sa na večnú zmluvu. Môžeme to vidieť aj pri umúčení Ježiša Krista, lebo Boh túto zmluvu nikdy nezrušil, ale Ježiš Kristus ju naplňa svojou vlastnou smrťou. Táto zmluva je na základe práva akýmsi aktom, ktorý hovorí o tom, čomu sa dve strany zavezujú. Na jednej strane sa Boh zavezuje k tomu, že nikdy nevyhubí zem, na druhej strane očakáva od človeka to, že bude pamätať na to, že Boh je tvorcom a pánom celého sveta. Na znak tejto zmluvy dáva duhu. Tu by som sa možno tak troška zastavil, lebo žijeme vo veľmi zvláštnych časoch a skúsme to vnímať aj z takého duchovného alebo Božieho pohľadu. Znak, ktorý bol daný človeku, sa dnes veľmi ľahko a dokonca veľmi, veľmi prefíkanie zneužíva shodou okolností práve proti Bohu, kedy naši bratia sa práve duhov a duhovými farbami oháňajú a dnes už duha nie je, alebo pre mnohých ľudí už duha nie je ani tak symbolom toho, že Boh uzavrel večnú zmluvu s Noem, ale znak toho, že sme, tak ako nám to médiá hovoria, netolerantní a nemilujúci a tak ďalej. Vieme o tom, že túto duhu si privlastnili práve tí, ktorí svoju rôznorodosť, tú sexuálnu, vyjadrujú práve tými farbami. Ale ak prídeme k dôsledku alebo k prameniu toho, o čom je duha, tak môžeme vidieť, že duha je znakom Božieho požehnania. Áno, samozrejme, teraz by to niektorí mohli pochopiť tak, že keď Boh chcel duhu a Boh ustanovil duhu, tak Boh chce alebo si žiada aj homosexuálne a podobné zväzky. Ale nie je to pravda. To, že oni zneužívajú túto duhu, neznamená, že Boh ju schváľuje. To znamená, že skúsme aspoň my pamätať na to, a dneska už to je možno také veľmi pekné, lebo veľakrát môžeme vidieť duhu. Ja sám som už niekoľko desiatokrát videl vo svojom živote a myslím, že každý jeden z nás. Skúsme my stále pamätať na to, že každá jedna duha je znakom večnej zmluvy, ktorú Boh uzatvára s Noem. Človek a Boh uzatvorili zmluvu a tento oblúk, táto duha, tieto farby sú znakom toho, že Boh už nikdy nezahubí a nevykynoží zem cez potopu a cez vody potopí, tak ako sa to stalo po hriechu Adama a Evy. Takže možno toľko k tej duhe. Poďme ale ďalej. Boh povedal Noemovi, toto je znak zmluvy, ktorú ustanovuje medzi sebou a medzi všetkými tvormi, ktoré sú na zemi. Boh je ten, ktorý uzatvára túto zmluvu so všetkými tvormi. Znamenie duhy a zmluva, ktorá je akoby zárukou, že Boh bude stále prítomný v živote človeka. To ale automaticky ešte neznamená, že v živote človeka bude Boh prítomný, nie preto, že Boh nebude chcieť, ale preto, že ho človek znova hriechom vylúči. A môžeme to vidieť už o pár riadkov ďalej, kedy človek stáva babylonskú véžu a kedy sa deje aj to, o čom budeme za chvíľku hovoriť, a to je prekliatie Kanana, teda hriech, ktorý jeho otec Cham spôsobil tým, že pozeral na Noého náhotu. Avšak táto duha, alebo tento nástroj Božej zmluvy, skúsme vnímať aj z troška iného uhla pohľadu. Totižto duha, alebo každá zmluva medzi Bohom a človekom má akési atribúty. Tak ako pri Noem je duha, pri Abrahamovi to bude predkožka, alebo teda obriezka, pardon. Pri
pomazaní za kráľa, alebo pri zmluve o kráľovstve to bude roh a pomazanie olejom, pri desatore to budú tabule zákona, pri novej zmluve kríž Ježiša Krista, tak tento atribút je akýmsi pripomenutím toho, že Boh stále s láskou pozerá na človeka. Totiž to, čo on sám hovorí, že už nikdy viac neprekľaje zem, je pravdou práve preto, lebo Boh vidí, že bez ohľadu na to, ako on bude neustále milovať človeka, ten hriech človeka bude stále raz. A môžeme to tak vidieť hneď v nasledujúcej príhode, alebo teda v ďalšom veľmi dôležitom mieste, a to je tá tretia taká veľmi podstatná, dôležitá časť knihy Genesis, alebo teda tej 9. kapitoly, a to je požehnanie a prekliatie, ktoré Noé učiní. Noémovi synovia, ktorí vyšli z archy, boli Sem, Cham a Jafet. Cham je Kananov otec. Títo traja boli Noémovi synmi a z nich sa zaľudnila zem. Noé, roľník, začal sadiť vinice. Napil sa vína a v opojení sa vo vnútri stanu obnažil. Kananov otec Cham videl naoto svojho otca a povedal to svojim dvom bratom vonku. Ale Sem a Jafet vzali plášť, obaja si ho položili na plecia, šli chrbtom a tak zakryli naotu svojho otca. Tváre mali odvratené a nevideli otcovú nahotu, keď sa Noé prebral z opitosti, dozvedel sa, čo mu najmladší syn urobil a povedal. Nech je prekliatý Kanán, nech je najposlednejším otrokom svojich bratov. A pokračoval, nech je požehnaný Jahve, Semov Boh, a Kanán nech je jeho otrokom. Jafetovi nech dá Boh dosť miesta, nech býva v Semových stanoch, a Kanán nech je jeho otrokom. Po potope žil Noé ešte 350 rokov, celkom sa Noé dožil 950 rokov, potom zomrel. Môžeme vidieť aj to, že napriek tomu, že Boh požehnáva človeka, v jeho srdci ten hriech stále ostáva prítomný. Môžeme to vidieť práve pri tom Noémovi, kedy on sám sa opije, alebo teda vysadí vinič, opije sa a objavuje sa to, čo je možno takým znova pripomenutím toho, čo hovorí Anna Katarína Emerichová, lebo ona sama hovorí o tom, že hriech už u Adama a Evy spôsobil žiadostivosť. A práve to vysmievanie sa z nahoty má práve svoj prameň v žiadostivosti človeka, ktorý je ovládaný živočíšnosťou, a práve tu vidíme, ako sa Cham, jeden z Noého synov, vysmieva svojmu otcovi. Môžeme vidieť to, že toto konanie Chamovi prináša prekliatie. Možno, že by sme mohli tak ospravedlniť, alebo mohli si povedať, ale veď Noé sám sa opil. Ako sa človek, alebo ako sa môže a má staviať kresťan k opilstvu, keď sám Noé, veľká postava starého zákona, sa opil. Tu si treba uvedomiť práve to, že, a to myslím, že Anna Katarína Emerichová znova tak vysvetľuje, kedy hovorí o obete, ktorú Noé priniesol, po tom, čo vyšiel z archy, kedy hovorí o tom, že práve táto obeta bola predobrazom obety Ježiša Krista a že v tomto čase už Noé bol ten, ktorý prinášal Bohu víno ako znak alebo predobraz Eucharistie. To znamená, že netreba chápať len v tomto zmysle slova, že Noé sa opil ako z vína a výsledok bolo jeho obnaženie, ale zároveň treba to vnímať aj tak, že Noé ako zachránca a zakladateľ
zachránca ľudstva, zakladateľ vinohradníctva, sám na sebe zakúsil aj, aj výsledok toho, čo, čo prináša práve, práve toto opilstvo. Tak nádherne to môžeme vidieť aj taký druhý veľmi dôležitý súvis vnútorný, a to je vzájomný vzťah, duchovný vzťah medzi opilstvom a medzi, medzi žiadostivosťou. Lebo potom, čo sa Noé opil, tak sa obnažil. Alebo teda ležal obnažený. Veľakrát aj duchovní otcovia a svätý Jan Klímak to tak nádherne vysvetľuje práve vo svojom duchovnom diele Listvica, alebo teda Rebrík do neba, kedy hovorí o tom, že samotná žiadostivosť človeka veľakrát pramení alebo je, je vybičovaná tým, že človek je pod vplyvom nejakých omamných látok. Môžeme to vidieť aj veľakrát práve, práve v našich rodinách, možno kedy, kedy ľudia, ktorí majú problémy s alkoholom, veľakrát upadajú aj do hriechov nečistoty, smilstva, cudzolostva, akoby vybičované emócie alebo vybičovaná vnútorné prostredie pod vplyvom týchto látok vybičováva telo aj k takýmto hriechom. Tento súvis tam je veľmi zrejmý už pri Noém aj v našich rodinách. Čo je ale dôležité, to by som sa možno chcel tak troška zastaviť, je rozprávanie o tom, ako Noé preklína Kanána. Totižto vidíme to, že Noé nepreklína Cháma, ktorý videl túto jeho nahotu po tom, čo, čo to zistí, ale preklína jeho najmladšieho syna, alebo teda jeho syna Kanána. Áno, ten istý Kanán, po ktorom bolo neskôr pomenovaná krajina Kanán, ktorá bola rozdelená medzi, medzi Izraelitov a ako zasľúbená zem. Lebo predtým, ako Izraeliti dobili krajinu, ktorú, ktorá bola pre nich zasľúbená, sa táto krajina volala Kanán. A tu môžeme vidieť aj takú úplne jednoduchú vec, ako toto prekliatie účinkuje nielen podľa mena, ale aj podľa života. Lebo práve Kanánovo potomstvo bude neskôr to potomstvo, ktoré si dá za cieľ alebo za umienie si postaviť babylonskú väžu. Čo je ale dôležité, je to, že treba, alebo skúsme sa možno tak troška inak pozrieť na toto všetko. Boh, alebo teda Kanán, alebo teda Chám, ktorý vidí Noémovú nahotu, sa z toho začína vysmievať a jeho synovia Sem a Jafet konajú úplne inak ako tento Chám. Tento Chám sa vysmieva, zatiaľ čo Sem a Jafet si berú plášť na pleci a kráčajú tvárou obratený od otca, aby nevideli jeho nahotu a prikryjú ho prikrývkou, aby jednoducho takto nebol na pohoršenie. Čo je zaujímavé, je to, že Noé preklína Kanána a tu sa dostávame k tomu, že môžeme znova vidieť, čo to prináša, alebo čo je to vlastne prekliatie, by sme tak mohli povedať. A môžeme aj vidieť to, akú silu má prekliatie v našich rodinách. Troška možno skúsme tak uvažovať nad tým, lebo viete, žijeme v dobe, a kedy aj ja sám ako kňaz vidím, nielen v spovediach, ale veľakrát aj v duchovných rozhovoroch, ako sa ľudia navzájom preklínajú, ani si to neuvedomujú, a veľakrát aj toto prekliatie má silu. Ja sám dokonca mám skúsenosť, ako prekliatie vyslovené vlastnými rodičmi alebo vlastnou krvou, ako sa hovorí, má veľkú moc, ako dokáže zotročiť človeka a dokonca viesť k veľmi vážnym duchovným problémom. Takže prekliatie z biblického pohľadu znamená, a tak nádherne to vysvetľuje Anna Katarína Emerichová, kedy hovorí o prekliatí, ktoré prišlo na Kanána. A práve o tomto ona hovorí, že
Uvidela som, ako bol prekliatý Chám, kým Sem a Jafé dosiahli od Noéma požehnanie, keď pred ním pokľakli. Podobne som neskôr videla, ako aj Abraham udelil takéto požehnanie Izákovi. Kliatbu, ktorú Noé vyriekol nad Chámom, som uvidela symbolicky znázornenú temným oblakom, ktorý sa valil priamo na Chama a napokon ho zahalil tmou. Už nebol taký žiarivý a jasný ako predtým. Svoj hriech spáchal s neúctením sviatosti. Bol to podobný hriech, ako keby sa človek násilím chcel dostať do archy zmluvy. Videla som, ako z Chama povstalo hriešne pokolenie, ktoré sa čoraz hlbšie ponáradlo do temnoty. Uzrel som temné pokolenie potomkov Chama. Bolo pohánske a celkom obmedzené. Vytúšila som, že ich farba nebola tmavšia, pretože sa opálili na slnku, ale toto pokolenie malo nejaký temný pôvod v nejakej skazenej rase. Ani neviem celkom vypovedať, čo všetko som videla, ako sa národy rozmnožovali a expandovali. Uzrel som, že sa čoraz hlbšie ponárajú do tmy, ale aj to, ako sa z nich vydeľujú jasné lúče a derú sa na svetlo. Tu môžeme vidieť, a tak na ten je to vysvetľuje Anna Katarína Emerichová, že nad Chamom sa vznášal tmavý oblak, ktorý ho napokon zahalil. Z biblického pohľadu práve prekliatie je, by sa dalo charakterizovať ako taký tmavý oblak. Tmavý oblak, do ktorého je zahalené veľakrát srdce človeka, lebo k samotnému prekliatiu veľakrát prichádza zo zlosti alebo z hnevu, ktorý pramení v nepokojnom srdci, kedy je srdce už nie vo svetle Božieho svetla a Božej lásky, ale je toto srdce už zatemnené sebectvom, hriechom a pýchou a práve z tohto srdca vychádza prekliatie. To znamená, každé prekliatie, o to viac prekliatie vyslovené vlastnými rodičmi nad svojimi potomstvom, má veľkú moc a veľakrát má veľké duchovné následky, aj keď si to možno konkrétni ľudia a konkrétni členovia rodiny v tej chvíli neuvedomujú. Tu by som chcel možno podotknúť to, že čo by ste sa možno teraz prirodzene opýtali, ako môže Boh brať prekliatie, ak on miluje človeka. Lenže stále majme na pamäti to, že prekliatie je slobodné rozhodnutie človeka. Videli sme už pri Adamovi, ako mu Boh dáva moc, aby pomenoval každé zviera. A z tohto pomenovania vychádza, ja som to práve tam spomínal, že pomenovať znamená prevziať autoritu. To znamená, v prekliati, v tej chvíli by sa dalo povedať, že človek preberá autoritu nad tým, čo sa má diať v živote konkrétneho druhého človeka, či už syna, dcery alebo aj niekoho iného. A v tej chvíli už Boh nemôže konať. Nie preto, že Boh nechce konať. Nemôže preto, lebo ľudská vôľa mu to neumožňuje. Keďže je to spojené zároveň s autoritou, keďže Noé bol dedom Kanana a otcom Chama, tak práve takéto prekliatie má veľkú moc. To znamená, na jednej strane môžeme vidieť to, že prekliatia reálne existujú, ale zároveň na príklade Noéma si uvedome aj to, akú obrovskú autoritu alebo akú obrovskú moc tieto prekliatia majú. Samozrejme, opakom prekliatia je požehnanie. Preto Noé preklína síce Kanána, ale na druhej strane požehnáva Sema a Jafeta. Požehnáva ich a hovorí o tom, aby toto požehnanie bolo prítomné v ich životoch. Apoštol Peter to tak nádherne myslím, že vysvetľuje, teda myslím, že Apoštol Peter v Novom zákone, kedy hovorí, žehnajte tým, čo vás preklínajú, žehnajte a nepreklínajte. Žehnajte, lebo aj vy ste povolaní, aby ste dostali do dedičstva požehnanie. Totižto Boh je ten, ktorý žehná človeka. Môžeme vidieť, a ja som to vysvetľoval už keď sme hovorili o hriechu, ako Boh preklína hada a preklína zem, ale nikdy nepreklína človeka. Ale zároveň majme na pamäti to, že všetku moc dáva človeku. Táto moc pramení práve z toho, kedy Boh hovorí Noémovi, že ty sám daj mena, alebo teda ty sám budeš
nad tým všetkým a budem za každého z vás alebo od každého z vás budem požadovať zodpovednosť. Drahí rodičia, ktorí sledujete túto biblickú školu, chcem vás zároveň aj pozvať k tomu, aby ste žehnali svoje deti bez ohľadu na to, aké sú, bez ohľadu na to, ako žijú. Netreba ich preklínať, lebo tieto prekliatia aj z duchovnej skúsenosti môžem ako kňaz povedať, že sú veľmi ťažké. Dokonca aj exorcisti hovoria, že tieto prekliatia sú veľmi ťažko aj zlomiteľné duchovne, lebo sú vyslovené v dvoch autoritách. V autorite duchovnej, ktorou ste, a zároveň v autorite prírodzenej, ktorou ste ako rodičia. A bez ohľadu na to, aký máte dôvod, nikdy netreba preklínať svoje deti. Napríklad taká úplne banálna vec, také všeobecné, nie, rozšírené, takáši jak tvoj otec, alebo jak tvoja mác, nie, také, neuvedomujeme si ani, že toto všetko sú v podstate prekliatia, lebo my veľakrát v takýchto slovách negatívne vnímame svojho manželského partnera a vyslovujeme slova, ktoré síce môžu byť pravdivé, ale neuvedomujeme si ich duchovný následok. Aký bol duchovný následok prekliatia Kanana? No bol práve v tom, že Kanan sa stal viac a viac a jeho potomstvo sa začalo stále viac a viac ponárať do tmy, až to dospelo do toho bodu, že sa vo svojej píche rozhodli postaviť babylonskú väžu. A ako dane za to, nielen boli rozdielne jazyky, ale neskôr aj tá krajina, po ktorej alebo ktorá niesla pomenovanie po tomto Kananovi, bola tiež rozdelená medzi prisľúbený Izrael ako prisľúbená zem. Na druhej strane môžeme vnímať, a tak nádherne to vidno práve pri Izraeli, keď zaujíma, alebo keď dobíja svetú zem, Kanan, že táto krajina stále viac a viac sa podrobuje Izraelitom a stále je Božie požehnanie to, ktoré má oveľa väčšiu moc ako prekliatie. To znamená v prvom rade konať pokanie a začať žehnať svoje deti, lebo je veľmi ľahké preklínať, ale to, čo platí o nás kresťanov, ako apoštol Peter píše, my máme dostať do dedičstva požehnanie, preto aj my sami máme žehnať. Na druhej strane, vnímajme to tak, že samotný Jakub neskôr, Izak, keď požehnáva Jakuba, tak požehnáva ho vlastne podvodom. Vieme o tom podvode s tou Šošovicou a tak ďalej, to si ešte budeme rozoberať, alebo sa budeme pri tom pristavovať, ale už tam môžeme vidieť, že Jakub podvodom získava požehnanie. Práve toto požehnanie je neodvolateľné. To znamená, že na druhej strane aj exegeti to tak veľmi pekne vysvetľujú, že prečo Noé priamo nepreklial Cháma ako toho, ktorý spáchal tento hriech. Totižto on nad svojim synom už vyriekol požehnanie, keď on sám ich požehnal, teda Boh ich požehnal, a toto požehnanie je platné. Na druhej strane ale, ako následok tohto hriechu, je to, že jeho syn Kanan si nesie tento hriech svojho otca a dopláca na neho práve on sám a celé jeho potomstvo. Na dlho by to ešte bolo a už končíme, ale veľmi vám v tomto odporúčam aj skúste si vyhľadať na internete, ako otec Matúš hovorí asi v takom 25-minútovom videu na YouTube práve o týchto rodových záťažach, o rodovom prekliatí a o požehnaní, ktoré prichádza v rodinách. Ako konať zástupné pokanie, či už za svojich predkov, alebo ako naprávať a v čom pramení vlastne to uzdravenie rodových koreňov, dnes tak veľmi možno propagované, rozširované, ale práve o tom viac otec Matúš hovorí na videu, ktoré je na YouTube, ja to nebudem tu opakovať, ale dalo by sa, on tam tak veľmi pekne hovorí o tom, že práve prekliatie a požehnanie majú moc v živote človeka. A tak skúsme aj my dnešný večer stráviť tým, že začneme, aj keď nie sme možno s tými
konkrétnymi ľuďmi, lebo možno nie všetky rodiny sú pokope, možno deti sú roztratené, ale každý v autorite, ktorú má, skúsme dnes večer straviť tým, že budeme žehnať, že budeme zvolať Božie požehnanie do života tých, ktorí sú nám zverení, či už nám, kňazom, ako naši veriaci, alebo vám, rodičom, ako vaše deti, ktoré vám boli Bohom dané. A nezabúdajme na to, že za žiadnych okolností, nech akokoľvek v úvodzovkách je zlé, alebo máme akýkoľvek dôvod na to, nemáme preklínať, lebo tieto preklínania majú veľký a nedozierný následok, častokrát duchovný, aj pre žijúce potomstvo. Na budúce, dneska sme rozobrali len túto 9. kapitolu, na budúce sa troška bližšie pozrieme na stavbu babylonskej veže a na povolanie, alebo teda dostaneme sa až cez všetky tie potopy až k postave Abrahama, ktorého pomaličky začneme znova tak hovoriť si o Abrahamovi. Prajem všetkým dneska ešte požehnaný večer a chcem možno tak pripomenúť a poprosiť vás, o týždeň určite biblická škola nebude, nakoľko budeme s otcom Matúšom na duchovných cvičeniach, ktoré dávame, takže nebudem mať možnosť sa online pripojiť, takže o týždeň biblická škola nebude a najbližšia biblická škola potom bude až o 2 týždne v sobotu večer. To znamená, malo by to byť, myslím, že 26., ak sa nemýlim, 26. novembra. Takže prajem všetkým dneska ešte požehnaný sobotný večer i zajtrajšiu nedeľu. Sláva Isusu Christu, sláva Ivo Luky, pochválený bude Ježiš Kristus, na veky amen.